Šaty. A on ich celkom zničí. Čo si robil, prosím ťa? Neprblí sa, jed poriadne. Ich preca, že Hrachovu nemám rád. Nepreberaj, lebo nedostaneš nič. V hoteli si dám rezeň. A kde vezmeš peniaze? Nepotrebujem. Stačí podpísať listok. Karol Čutka, 6B. Čo aj klameš, ty? Babka, asi nemáš šajnu, čo je to tajomník. Ešte slovo a tajomník dostane poza uši. Toto prišiel pre doktora. Kamenisty nie je doma. Hľadáme Karola Čutku. Ten je už rok na montáži v Iráne. To bude asi omyl. Nie. Inžinier Čutka je môj syn. My hľadáme tajomníka Čutku. To som ja. Nešaškuj a buď slušný. Chceme sa ti poďakovať, chlapče. Dopočuli sme sa, že sú s tebou všetci spokojní. To je súdruh doktor Pavlík. A to je súdruh, námestník Petrík. Karol Čutka, 6B. Svoju funkciu vykonávaš znamenite. Funkciu? Si predsa jej tajomník. Áno, ale prosím, nemôžem za to, že si ma vybrala. To je v poriadku. Lenže delegátka z Gurunu sa ododnes považuje za štátnu návštevu. A jej tajomník sa tak automaticky stáva štátnym zamestnancom. No a? Že dostaneš plat. Plat? Za čo? Veď mám prázdniny. Tým lepšie. Aspoň máš dosť času venovať sa plne svojej práci. A pretože toho bude dosť, o niektoré záležitosti slečny Majky sa bude starať aj tu súdruh doktor Pavlík. A ja? Už nebudem tajomníkom? Akože by nie. Pravda, že budeš. Doktor Pavlík bude tvoj tajomník. Prosím. No prosím. Viem, pani Čutková, je to pri najmenšom nezvyčajné. Prepáčte, že by vás tak prepadli bez ohlásenia. Dovidenia. Svet zošalel. Thank you.
jeden ako druhý. Do posledného detailu. Prosím, tu je kúsok torty, ktorú vyrobila predtým, než začala reprodukovať. Ostatné kufriky urobila až potom. Aj s touto tortou. Majú rovnakú chuť. Akože to robila. Takto. Zaujímavé. Neuveriteľné. Kolosálne. Môže rozmnožiť čokoľvek na svete. Stačí jeden jediný exemplár. Peniaze. Zlato. Samopaly. Bomby. Tanky. Tanky. Tanky neviem. Ak to závisí od rozpetia rúk. Naši chlapci by je vždy a ručičky rozťahli. Čo by za takúto reklamu dala hociktorá filmová hviezda? Muž, ktorý vyprovokoval experiment storočia. Cudzinec skúša návštevníčku z iného sveta. Čudné mravy na konferencii v Čabovciach. Kto poslal muža s kufríkom? Všade ste na prvej strane, 4711. Za danej situácie inak sa nedalo. Snažil som sa. Kto ešte z našich ľudí rozpráva po slovensky? Fred Novák. Fred Novák? Aha. Osobné údaje 2940. 2940. Dominik Forestier. 3 roky za podvod, 10 rokov za únos, po úteku z väzenia, zmena mena na Salomon Kreozot. Teraz Fred Novák, inštruktor operácie Púpava. Beriem. Haló, tajomník. Poďme, poďme. Serus Bednár, no tak kde máš ten zázrak? Hore. Na tlačovke je prišlo zle. Asi z tých vašich otázok. Nuž teda, aký máte názor na jej súčasný stav? Pravdu povediac, neviem. Keby to bolo dievča od nás, viem, na čom som. Lenže u nej je to ťažké. Včera vyzerala na smrť chorá. Teraz je zas normálna. Nezjedla niečo, čo nemala? Majka vôbec nie. Tak to môže byť od hladu. No, kdeže sú druh tajomník? Lúkali sme ju, ale nechcela ani pečenú klobásu. Jesť predsa musí. Majka nie. Možno u nich ide ako hady. Raz mesačne. To hádam nie, milý tajomník. Alebo deň u nich trvá 300 dní, milý tajomník. Takže raňajkovala na jar a obedovať bude až na Vianoce. To by bolo pri najmenšom čudné. Pri nej by ste sa museli čudovať stále. Najhoršie, že nevieme o nej dokopy nič. A pritom sme zodpovední. V nejakom prípade nezaškodí, ak jej predpíšeme odpočinok. Aspoň do večera. A ja ju budem opatrovať. Nič takého. No. A my by sme mohli zatiaľ informovať novinárov. Súdruhovia, prepáčte, ale mám tu prevziať nejaký kufrík. Ako usvedčujúci predmet proti tomu cudzincovi, čo tak rýchlo zmizol. Má ho Majka. Prinesiem vám ho. Karol, počkaj. Thank you.
vieš človeka naľakať? Ty, človeče. A nie som. Čo je? Myslel som, že nám ostane. Chcel by si ho? Kto by nechcel takéto veci? Lupa. Vysielačky. A toto je čo? Zapalovač? Fotoaparát. A haky maličky. Nedá sa nič robiť. Ak je to raz usvedčujúci predmet, treba ho vrátiť. Počkaj. Tento bude pre ju ako ašňáka. Idem do kozmolomu. Ty musíš pokoji odpočívať. Rozumieš? Hurá! 19. otvárajú v Čabovciach hudobný festival. Títo páni tam budú hrať. Ako si predstavujete celú akciu, Novák? Kvinteto koncertuje v Budapešti ešte 17. večer. Do Čaboviec príde najskôr 18. A to už budeme s tým dievčatkom dávno preč. Majka, to nie je raketa na lietanie. Vidíš, nemá motor. Je dobrá, poletí. Motor nepotrebuje. A vravíš, že naozaj poletíme? Najprv treba spraviť čosi na sedenie. Prinesie stoličku! Stoličku? Prosím ťa, kde si videl lietať stoličku? Majka má navislí raketovú sedačku. Ako sa to zmestíme, múdra? No budem len ja. Vy poletíte vedľa. Len tak, zavesený na rukách. Treba spraviť tak, aby si nevyseli. Potrebujeme gondolu. Ale z čoho? Na to sa zmestíme všetci. Treba ju priviazať ako lavicu. Ale ako? Poriadny povrazom. Kde by sme ho vzali? Lano, a aké krásne. Čo som vtedy našiel vyhodené? Slavo Klince, Fero za klubom je sekera a nový plagát. To bude málo. Tak sa lietať nebude.
sem, budeš ťahať. Pomaly. Ťahaj. Hrozně má to šteglí. Chceš lítat? Tak jdeš. Majka, dost, co s tím hrobíme? Páni, toto vědět, to by byl život. Vyrábal by som takéto dlhé čabajky. No a čo? Posílal by som ich zadarmo do celého sveta. Kto by mal hlad, každý by dostal. Čabajka, národný podnik, Igor. Náhodou má pravdu. Takto by som sedel, prsk, prsk, a mám čo nechcem. Má tak tvoje starosti. Všetci by sedeli a tostli a nikto by nič nového nevymyslel. Vieš rozmnožiť všetko? Aj mňa by si vedela. A stavali by tě do zahradník jako trpaslíkou. Majka, poletíme vysoko. Kto vie, či vůbec poletíš? Lietanie nie je pre babi. A či Tereškovová je chlap? A Majka nie je dievča? No vidíš, priletela k nám až na zem. Majka, však poletím. Karo, ja, Slavo... Pridaj. Igor, Ferko, Jurko, Katka. A prečo mám sedieť až na konci? Nezavádaj, do všetkoho kafre a nerozoznáš vrtule od krtule. Čo je to krtula? Nevie, a chce byť ako Tereškovová. Treba ešte kramle, aby sa lana nešmíkali. Drôt a možno ešte dve žrdie. Viem, sú pri králikáni. Raz, dva, tri, dva, dva, tri, tri, dva, tri,
Hudobník, páni, kráča ľahko, elegantne, prirodzene. Netvárte sa ako vo zvieracej kazajke. Frak je pre hudobníka pracovný oblek. Cíti sa v ňom ako doma. Skúste po mne. Prejdeme sa. A raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Čo tie ruky? Nie ste v ringu. Obrat. Zastanem. Rozhliadnem sa. Úklon. A teraz, páni, pripravte si nástroje. Prepáčte, páni, myslel som hudobné nástroje. Ako držíte tie husle, človeče? To nie je hasák. Viete, koľko stoja? Radšej im to nehovorte, lebo s nimi zdúchnu. Takto, prosím. Nežne. A neskúšajte hrať. Nebudete to potrebovať. Dáte spraviť dokonalú zvukovú izoláciu. Znútra nesmie byť počuť ani ha! Vyťahni to silnejšie. Menšie. Daj. Daj. Ty ešte. Nemohlo by sa to už vyskúšať? Najprv skúsim ja. Choďte preč. Normálně. Tak si všetci posadajte. Hurá! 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 Nepchajte sa. Jeden za druhým, tak ako som určil. Podľa veľkosti. To zas dobre pláva. Prečo? Ja neviem. Neskúšame ju nad vodou, aby ste nespadli na kamene. Môžeme. Môžeme.
môžu ísť všetci. Juhu! Povolený. Kam poletíme? Do Bystriček starej mame. Do Bratislavy. Do Prahy. Na mesiac. Na Gurun. Počkajte, počkajte. Ja nemôžem ísť s vami. Zavrú mi samoobsluhu. Musím kúpiť mlieko. A mi nakrmiť králikov. Chlapci, robíte mi to náročky vždy, keď mám niekam letieť. Nerozčiluj sa. My musíme aj tak do hotela. Za mojím sudruhom tajomníkom. Majka, môžeme letieť až zajtra? Kedy chcete? Pre nepriaznivé podmienky sa štart odkladá až na zajtra.